Ahojte, zdraví vás Bohdana, Božena Balková. Dnešné video bude o niečo o mojom vývoji. A čo ma napadne, nemám nič nachystané, ale myslím, že je dôležité rozprávať o tom, ako sa vyvíjame a ako nás ktoré situácie ovplyvňujú. Každý máme tú svoju cestu a ten náš osud je určitým spôsobom aj tak predurčený. Tie také dôležité situácie v živote, ako sú napríklad, koľko budeme mať manželov, koľko budeme mať detí, kde budeme žiť a ktorým rodičom sa narodíme. Také hlavné oporné body sú nám dané a nech by sme robili čokoľvek v tomto živote, proste ja to mám tak, že ich nemôžeme, ja si myslím, že teda ich nemôžeme zmeniť a preto je dobré, aby sme si uvedomili, že my sami sme chceli prísť na tento svet a preto by sme tu mali byť s radosťou a užívať si ho. Samozrejme, že kým tá duša sem príde, tak prechádza si aj ťažkými skúškami. Aspoň vtedy sa nám to zdá ťažké, keď so vstupom času hodnotíme niektoré situácie, tak samozrejme vtedy sa nám už zdajú ľahšie. No a ja som tak skutočne začala hľadať a zaoberať sa tým svojim duchovným rastom až keď som mala 38 rokov, keď som sa pripravovala na odchod z druhého manželstva a vtedy som začala veľa čítať a mala som pocit, že vtedy mi tie knihy, ako keby mi ich niekto posúval. Začínala som o tom pozitívnom myslení, o sile ducha, od Murphyho. Mi veľmi pomáhali knihy, ešte aj teraz som vám tam dala nejaké tie modlitby, teraz neviem, či to bolo od neho, to je jedno. Proste vypisovala som si z knih rôzne citáty a modlitby a denne som to praktizovala, že som si ich čítala aj 3-krát, ráno, na obed, večer. V práci som bola obklopená citátmi a vtedy mi to veľmi pomáhalo. No a začala som potom aj ezoteriku, okultizmus, iné kultúry, iné náboženstva. Vo svetle pravdy od Abdrušina, kde bolo opísané celé stvorenie. Začala som čítať aj Bibliu, lebo som bola zvedavá. Aj keď priznám sa, že v tom období som vôbec nerozumela tomu starému zákonu a tie niektoré, keď tam bolo opisované tie chrámy z tých kameňov a tie niektoré mená, tak sa mi to ani nechcelo čítať. Ale potom po určitom čase som sa ku tomu vrátila, keď som mala Bibliu od môjho posledného priateľa. To bola úplne iná Biblia a tam vlastne boli aj tie spevy a ako vlastne nevesta si hľadá svojho milého a v tom období veľakrát, keď my sme sa pohádali s tým môjim priateľom, tak som hľadala odpovede vlastne v tej Biblii a vždy som ich tam našla. Vždy som dostala také nejaké to posilnenie, že čo vlastne mám robiť. Keď som si napríklad pýtala tú otázku, čo sa s ním mám rozísť, tak vtedy mi tam napríklad skočilo to, že tá nevesta hľadá toho milého a vlastne mi to prišlo, že nemám sa s ním rozísť, pretože každý ten vzťah vlastne dostaneme ako dar a kým sa tam niečo nenaučíme, tak to vtedy tam máme ostať a nemáme hneď pri prvom probléme z neho utekať. Takže takýmto spôsobom som sa ja vlastne posúvala
cez tie knihy, cez tie modlitby. No a samozrejme, že začala som čítať aj knihy o meditáciách, no aj som meditovala aj 3, aj 4 krát denne, zo začiatku menej, 5, 10, 15 minút, potom aj pol hodinu, hodinu, no a vtedy vlastne sa mi veľmi, veľmi prečistilo to telo a mala som aj nejaké tie duchovné zážitky, no a vtedy som si myslela, že wow, tak tady to cesta vedie. Potom som neskôr cvičila aj jogu. Myslím, že to bola bhakti yoga, tie niektoré pozície, ale ja som cvičila len tie, ktoré teda som dokázala, lebo tam niektoré boli také krkolomné a vždy som to tak mala, že máme robiť len to, k čomu nás telo pustí. Potom neskôr vlastne som zašla aj k tej kundalini joge, ale to už bolo teraz neskôr a vlastne už sa zvyšovala energia tej planéty a keď som ja začala cvičiť tú jogu, tak tým, že už som mala niektoré tie energetické centra potvárané, tak ja som asi pol roka som cvičila, takže ráno, večer vlastne som sa učila tie pozície, kde to je energetické cvičenie, kundalini yoga a vlastne pomáha sa otváranie tých čakier, ale mne to samé telo potom vlastne nejakým tým spôsobom dalo na vedomie, že tady to cesta nevedie, pretože tie vyžarovania už začali byť také silné, že keď som si ja večer ešte zacvičila tú jogu, tak mne sa všetko točilo ako na takom riadnom kolotočí, lebo tým pádom, že sa nám otvárajú tie centra, dostávame sa trošku vyššie a čím vyššie vlastne sa dostávame, tým je rýchlejšie to vibrovanie a to jogou sa to teda ešte zrýchlilo. No a prečo o tomto rozprávam, o týchto veciach? Pretože a ja som to tak mala, že veľakrát som si chcela urýchliť ten duchovný vývoj a toto nemáme robiť, aj keď teraz netvrdím, že to bolo zlé, ako aj na mojej ceste, zrejme som to takto mala naprogramované, že tieto veci si mám s tým prejsť, len nešla som do takej hĺbky. Vždy som sa čudovala, že prečo ja nevydržím pri jednom, že hej, dobre, trebárs teraz budem cvičiť tú jogu a budem ju cvičiť aspoň dennodenne, aspoň 5 rokov, že trebárs to som cvičila pol roka. Alebo tie knihy som čítala a vždy po určitom čase vlastne prišli mi do ruky ďalšie knihy, ktoré buď mi to doplňali, čo bolo v tých predchádzajúcich, alebo počase už som s tým nesúznila a vždy mi prichádzali nejaké nové a nové informácie. A vlastne takto sa tá duša posúva ďalej. No a v tom jednom období, samozrejme, že som čítala knihy aj o anieloch a v tých niektorých knihách bolo, že oni sú tu na to, aby nám pomáhali. Bolo písané aj o tom, že nemôžu nám pomáhať bez toho, aby sme ich o to poprosili. No a takže som to vtedy aj ja skúšala a dokonca ten môj posledný priateľ, on tvrdil, že vidí anielov a ja som tak určitým spôsobom mu trošku závidela, ale tak v dobrom, že som si myslela, že keď budem s ním, že to budem vidieť aj ja. No a toto je ďalšia vec, ktorú my nemáme chcieť. Ak to niekto tak má, to neznamená, že aj my to tak máme mať. A on veľakrát, keď sme také ležali, tak povedal, že tu sú anieli, že treba sa na parapete. Ja som vždy bola zvedavá, ja som chcela, aby mi o nich rozprávala. On o tom nechcel rozprávať. A tvrdil mi, že ho prosia, aby pomáhal vlastne ľuďom skrze tých anielov a on to odmietal. A ja som to vtedy brala ako, že je to zlé, že nejak ako keby že sa tak rúhal tomu Bohu, že vlastne tí anieli nám boli poslaní na to, aby nás prevádzali. Samozrejme, áno, je to tak, že boli nám poslaní, ale v určitom období života vlastne opúšťame aj ten anielský svet, pretože všetko to, čo sa učíme a čím prechádzame, poznávame, tak vlastne nakoniec zistíme, že je to všetko v nás. Je tu len to jedno vedomie a vlastne my
tomto našom kostýmčeku, v tomto našom obleku sme si každý navolili ten svoj život, ktorý tu budeme prežívať, a všetko to, čo vidíme vonku, je vlastne len výplod tej našej fantázii. No ale k tomu sa vlastne dostaneme až tým postupným vývojom. Vlastne ako som sa ja dostala teraz k tomu, že nepotrebujem ani vidieť, ani počuť tých anielov. Komu je to dané, tak áno, dostane ten dar, ale niekedy, keď aj ľudia zrazu chcú a chodia na nejaké tie kurzy a chcú si to urýchliť, tak presne niekedy dosiahnu opak. A ak preskočia niektoré tie situácie, tak je to ako v škole, keď preskočia niekoľko tried, tak im tam vždy bude niečo chýbať a v určitom štádiu života sa zase ku tomu budú musieť vrátiť. A ja som to tak mala, že som chcela vidieť tých anielov. V jedno obdobie veľa som mala kníh o anieloch, som si to predstavovala, robila som to podľa tých kníh, ale nikdy som tých anielov nevidela. A potom, keď som vlastne mala tohto priateľa, tak som si raz položila pred spaním tak otázku, že aké výhody vlastne budem mať, keď s ním ostanem vo vzťahu. No a v noci sa mi sníval sen a v tom sne som videla anielov. Videla som ale takých malých anielov. Vyzeralo to ako bábky, ale mali tie krídla a vlastne celej tej našej izbe tam boli. A som sa zobudila na to, že ja som teda videla tých anielov. No a tak som to potom tak si zhodnocovala, že ako stanem, takže budem vidieť anielov. Ale akým spôsobom sa ja vlastne posuniem, keď tých anielov budem vidieť, že vlastne aj vtedy som už začala chápať, že to nie je naša vôľa, či nejaké bytosti vidíme, nevidíme. No a teraz, ako som začala počúvať vlastne videá od Ivky Adamcovej, tak tam proste veľa ľudí jej dáva otázky na tých besedách a ona im odpovedá. No a tam vlastne som dostala veľa odpovedí, na ktoré som teda ja bola zvedavá. No a jej tiež položili takúto otázku, že teda tí určití ľudia komunikujú s tými anielmi a že máme sa s nimi spájať a tak. No a ona povedala, že áno, že pokiaľ sme ešte pod tou hladinou tých bielých mágov, tak potrebujeme vlastne komunikovať s tými bytostiami, ale nakoniec teraz ako sa posúvame z 3D do 5D, tak vlastne opúšťame aj to. Najskôr prechádzame si všetci cez tú čiernu mágiu, potom cez bielu mágiu a vlastne tam opúšťame v tej bielej mágii, opúšťame liečenie, opúšťame tých anielov, opúšťame všetky tie transformácie a tieto podobné veci, takže toto všetko nechávame vlastne už v 3D realitách. A preto ja napríklad, keď som v tom období už začala takto na sebe pracovať aj cez tie knihy, cez tie meditácie, tak vtedy sa mi akože z jedných mojich tých zákazníček predstavila, že ona je moja duchovná učiteľka, vtedy naozaj ma viedla. V určitom období, možno nejakých 7-8 rokov, mi pomáhala duchovne, áno, som jej za to vďačná. Ale po určitom čase vlastne potrebujeme pustiť aj týchto učiteľov, lebo jedného učiteľa nemôžeme mať celý život, tak ako je to v škole, tak aj v živote. A vždy ten konkrétny učiteľ nás vedie určitým smerom. A ja už vtedy som tak mala taký rozpor, ako ona mi hovorila, že vlastne môže mať priania také, že treba z partnera chcem doma, čo ja viem čo. Ale ja som to už vtedy, vo mne sa to tak bylo, že ja som veľa tých kníh čítala napríklad aj o tom buddhizme, aj tie iné kultúry. Bhagavad Gitu, to som spomínala, tú indickú kultúru. A vlastne to mi veľmi pomohlo v tom, že prestala som lipnúť napríklad na náboženstve, na katolíckej cirkvi, ako som bola vychovaná. Zistila som, že vlastne všetky tie náboženstva, spolky, všetci vlastne smerujeme k jednému cieľu, len každý si to nazýva tými inými menami. No a ja som v tom počase vlastne pochopila, že už prestávam súznieť aj s touto ženou, ktorá teda sa pasovala do tej roli,
mojej duchovnej učiteľky, alebo ona dosť tak ako lipla na tých materiálnych veciach a ja som zase to mala v tomto živote, že ja som od malička nikdy až tak nelipla. Áno, boli tie obdobia, keď som začala čítať tie knihy tajomstvo a tak, že podobné, že som si teda chcela manifestovať, lebo veľa tých kníh bolo aj o tých manifestáciách, tak som si tak povedala, no tak akože asi to vyskúšam. Ale mne napríklad osobne to nikdy nefungovalo a veľakrát asi mi to tak aj chodilo intuitívne, že ale nie všetci majú byť bohatí v tomto živote. Niektorí si prišli odžiť tú karmu chudoby a proste nech robia, čo robia, vlastne v tomto živote nikdy bohatí nebudú. No a tam vlastne u mňa nastával ten rozpor, že treba som si nakreslila tú nástenku, že chcem auto, chcem doma, neviem, ešte som si tam nakreslila nejaký ten kufrík peňazí a dovolenky a nejakú tú vodu okolo toho domu. No ale ako náhle ja som si takéto nástenky robila, ja som vždy potom ochorela, že som mala veľké bolesti a buď hlava, kašel, brucho. Takže ja som potom, buď som to roztrhala, alebo som raz ten jeden obrázok som si odložila, že možno neskôr, ale potom som sa modlila, vravím, Pane Bože, nie, ja toto nič nechcem, len chcem byť zdravá. No, takže takto to boli moje tie manifestácie. Aj keď niektoré veci sa mi splnili, aj treba, že som chcela auto a nosila som obrázok auta v knižke a potom, keď som si vlastne kúpila, ale ja som osobne nikdy nemala nové auto, pretože ja asi som si vybrala tiež tú karmu chudoby, že v tomto živote vlastne pre iné tie veci a situácie som prišla som niektorým tým ľuďom tiež ich tak nakopnúť a ukazovať im trošku ten smer, tak ako som ja bola posúvaná niektorými ľuďmi, tak ja som to tak vlastne poňala, že teraz je to mojou povinnosťou vlastne to, čo som aj ja dostala, vrátiť zase iným ľuďom. Pretože vždy každý je tu pre niekoho, pre určitú skupinu ľudí. Vlastne aj sa budeme teraz stretávať, myslím, že sa už stretávame tie skupiny tých rodiny duši. Alebo hviezdne rodiny. Aj keď toto sú tiež tie veci, ktoré sú dočasné, lebo ja som tiež napríklad bola nadšená aj z knihy Osudy hviezd, hviezdne rody, rodiny duší, ale teraz začínam chápať, že vlastne akékoľvek aj tie channelingy a napájanie sa už by sme tiež mali opustiť, pokiaľ chceme žiť už v 5D realitách, pretože my si sami píšeme nové akaše a nejakým tým spôsobom je to stále ešte tá biela mágia, že potrebujeme sa niekde napájať. Niekde kde? Hore, vonku. Všetko to, čo je okolo nás, je aj v nás. Takže ja si myslím, že teraz posledné moje poznatky sú také, že presne žiť ten obyčajný život a najviac nás môžu posúvať tí ľudia, s ktorými sme denne v styku. Buď naša najbližšia rodina, alebo vlastne tí naši kolegovia a všetci ľudia, s ktorými sa stretávame. A veľa sa učíme vlastne aj od partnerov, od detí, od vnúčat, od rodičov. Takže ono je dôležité nie celkom tak, ako som si aj ja myslela, ako rozpráva Mária, že úplne sa izolovať, pretože áno, môže to človeku pomôcť na určité obdobie, ale my vzájomne sa vždy potrebujeme. Lebo koľko ľudí celý život strávili v kláštoroch alebo premeditovali a potom nakoniec zistili, že to skutočné osvietenie dosiahli až v tom bežnom živote.
keď museli riešiť bežné problémy, pretože už minule som hovorila, že je ľahké sa zavrieť niekde do kláštora a spínať tam ruky. My keď sa naučíme žiť v prítomnosti, a to je to, čo tiež som dlho nechápala, čo to je, dostať sa do toho stavu nula a žiť v prítomnosti. No to je to, že všetko príjmať tak, ako prichádza a bez toho, aby sme vlastne do toho dávali emócie. Takže prijať akúkoľvek situáciu proste takú, aká je, pretože aj v Biblii sa píše, že som, kto som. No a to znamená, že vlastne každý sme čiastočkou toho Boha, všetci sme to jedno vedomie a my sme už dokonali, pretože Boh nemôže byť nedokonalý. Len tým, že sme si vlastne prišli zahrať túto hru v tomto našom obleku, ktorý teraz máme. Toto naše telo nie je naše telo, to je len náš obal. Takže nikdy by sme sa nemali súdiť za nič, čo urobíme, a všetko prijímať s láskou a pokorou. A to je vlastne žitie v prítomnosti. To, že prestávame súdiť, že ten urobil to, ten je taký, ten má to oblečené, ten má to. Toto všetko padá a jednoducho v každom človeku začneme vidieť to božstvo a tým pádom môže Boh súdiť Boha. Jedna čiastočka Boha, tú druhú čiastočku. No nie, teda nemôže, nemala by, ale keďže sme si prišli ešte odžiť to divadielko, tak sa to učíme. No a toto je tá posledná fáza, ktorú sa máme naučiť, aby sme odložili teraz to, čo som aj ja teraz spomínala, čo sa týka aj prosieb, aj modlitieb, aj meditácií, áno. V určitom období života nám to všetko pomáha, ale potom keď už dokážeme naozaj žiť v tej prítomnosti a prijímame všetkých ako seberovných, tak potom už nepotrebujeme ani modlitby, ani meditácie, ani liečenie. Ale to neznamená, že ako naše telo by už nemohlo ochorieť, ale môžeme si pomôcť akýmkoľvek spôsobom. Môžeme teda, tu som zmenila názor, použiť aj návštevu u lekára, ak budeme mať nejakú takú bolesť, ktorou si nebudeme vedieť rady, pretože ono medzi všetkými tými zamestnaniami sú aj dobrí odborníci, takisto aj medzi lekármi sú, ako boli aj medzi liečiteľmi, kdežto liečiteľia, pokiaľ liečiteľ nevie nájsť a pomôcť tomu človeku, kde je príčina tej choroby, tak vlastne mu nepomôže. Ani jemu nepomôže, ani sebe nepomôže. Pomôže mu len na chvíľu to zaliečiť a ten liečiteľ, pokiaľ on nemá tiež dostatok lásky v sebe a nevie vlastne usmeriť toho človeka, že sám musí na to prísť, kde on robí chybu vo svojom živote, pretože choroba nie je zlá, ona nám len poukazuje na to, že kde máme chybný prístup k životu. Aby sme s tým chybným prístupom už konečne teda skončili. Ale choroba môže prísť aj ako platba za to, čo sme vlastne v minulosti spôsobovali iným. A mohli sme si to priniesť aj z tých minulých životov. Preto veľakrát aj nevieme, že prečo niektoré tie bolesti máme. Ale ako náhle budeme sa dostávať bližšie k tomu, že budeme žiť v prítomnosti, tak veľmi rýchlo budeme vidieť, ako náhle by sme spôsobili ktorejkoľvek inej bytosti niečo, čo sme nemali, nejakú bolesť, alebo teda nejaké súdenie, kritika, čokoľvek, tak veľmi rýchlo sa nám to vlastne bude vracať aj cez tú bolesť. A preto nemáme sa súdiť za to, ale máme vlastne s pokorou prijať, keď nás niečo bolí, že je to ako platba za to, čo sme my vlastne spôsobovali iným. Tak toto
vysvetľovala aj Ivanka Adamcová. No a ja som, ako spomínala, že som začala počúvať jej prednášky a potom som ich prestala počúvať, lebo niektorým tým situáciám som nerozumela. Až teraz, ako vlastne pred týmito 4 rokmi nastalo toto obdobie, ako bol COVID a tieto situácie, čo sa teraz dejú, tak znovu sa vraciam ku jej prednáškam, až teraz im začínam rozumieť a veľmi mi to pomáha vlastne v tom, že a ja som si prechádzala tou cestou, aj cestu bielu mágiu, možno niekedy som prešla aj do tej čiernej, pretože napríklad raz som mala knihu Tajomstvo vysokej mágie a ono veľakrát v tej bielej mágie je niekedy tam zamotaná aj tá čierna. A kdežto zase nedá sa povedať, že by aj tí čierni mágovia boli zlí. Každý jeden človek si s tým musí prejsť niektorom z tých jeho životov, pretože napríklad tí, čo sú ešte úplne v tých, majú len prvé nejaké tie reinkarnácie, tak tí ešte ani nedosahujú k tomu čiernemu mágovi, pretože čierny mág, on už ovláda vlastne tú prácu s energiou aj s hmotou, len využívajú ešte na tie svoje účely. Chce sa obohacovať väčšinou, alebo cez tie liečenia tým, že tým ľuďom pomôže a bere si za to peniaze. Kdežto biely mág už zase si myslí, ten je už nad čiernym mágom, ten si myslí, že všetko len to, čo on robí, to je dobré a tam vlastne väčšinou tí bieli mágovia chcú posielať tú lásku, to svetlo a toto sa nemá robiť, pretože vesmír je dokonalý taký, aký je. Každá bytosť tým, že má v sebe Boha, tak je dokonalá taká, aká je. A každý si musí prejsť to, čo sa tu má naučiť a nikomu nemôžeme odobrať ani bolesť, ani proste nejakým spôsobom ho meniť. A preto by sme nemali meniť ani to, čo niekedy bolo v minulosti, ani veľmi ísť do toho, že chceme vedieť, čo bude. Ani minulosť, budúcnosť. Minulosť už bola, budúcnosť bude a v podstate v duchovnom svete neexistuje čas. Je len tu a teraz, preto sa máme naučiť tu a teraz a preto ani to, čo nejak vrtať sa v tej minulosti, ako robila som to aj ja, ale už to teraz nerobím, ani nemám potrebu, lebo ak nám nejaká situácia, niekto nám vyťahne niečo v tej prítomnosti, čo sa nám niekedy dialo, a ak nám to tak príde, že príde ten moment, tak stačí to len prijať, že dobre, že vtedy som to nejakým spôsobom nechápala, ale ako náhle my to pochopíme, tým pádom stačí to len prijať. Možno to pôjde aj cez bolesť a prijať to v tej prítomnej chvíli a to vtedy sa vlastne aj rozpustí tá karma. Preto nepotrebujeme vedieť, čo bolo, ani do žiadnych regresí, do minulých životov nepotrebujeme chodiť. Je iné, ak sa nám to otvára vo sne, ale tam sa tiež to vlastne prečistí. Tým pádom, že sa nám to ukáže. Mne sa veľa vecí ukazovalo. Aj ukazuje stále. Z minulého života aj vlastne niekedy sa mi ukázalo to, čo bude, ale tam proste tá duša to nejak tak má navolené. Ani ja nepotrebné, aby sme mi niekde chceli vychádzať z tela a podobné tie nejaké dary mať. To je, ako niektoré duše to majú spontánne, ako mne sa to stávalo, že som tiež v jednej meditácii, vlastne som bola mimo telo, aj keď my mimo telo nikdy nie sme, je to len tá naša predstava, že ten náš duch vyšiel. Takže nejaké tie video som dneska mi tam naskočilo, že sa s tým chváli, ako keby to bola nejaká senzácia. No to je presne, tam ešte máme to veľké ego, ale ako to nehovorím, pretože by som to súdila, pretože ja sama som tak ešte donedávna tiež si myslela, že keď sa mi niečo také stalo, že v podstate druhým ľuďom nie, že v podstate som niečo viac, nie, nikto sme nie viac. Všetci sme na jednej lodi, na jednej úrovni, všetci sme to božstvo. No a toto je dôležité vlastne pracovať na tom,
aby to naše ego nešlo do popredia, ale aby vlastne tá intuícia, to naše nadia alebo naša duša, môžeme si to nazvať akokoľvek chceme. No. Tak takto som ja akože teraz mala potrebu, aby som to dala vonku, ako to ja cítim. Ja teda nemám teraz potrebu už ani nejak tej modlitby, ani tej meditácie, ešte tie alchymické misy, možno aj keď dávno som si nepúšťala. Niekedy, keď teraz tak, že v noci sú tie silné vyžarovanie, že sa mi nedá spať, tak skúsim tak ďakovať. Ďakovať za situácie treba s partnermi, že čo ma naučili, čo ma napadne vlastne. Ďakujem. Tá vďaka je vždy dobrá, pretože vďačnosť nám vždy pritiahne vďačnosť. Ale nikdy by sme to nemali robiť s tým, že naozaj zase, keď budeme veľa ďakovať, že za to niečo očakávame. Pretože vo vesmíre je všetko spravodlivé. No, takže tie manifestácie, tam ja som na to prišla, že nepotrebujeme manifestovať, keď sa dostaneme do toho stavu, že budeme vedieť žiť v prítomnosti, tak vlastne vždy je o nás postarané, vždy dostaneme to, čo potrebujeme. A preto, neviem, je to už dávno tak príde, že ja sa už len tak usmievam, keď vidím, že zase chcú manifestovať, zase chcú to a hento. A ako tvrdia niektorí ľudia, že všetko môžeme mať, tak dobre, no, každý si s tým možno prejdeme, aj keď ja som to mala vo veľmi malej miere. Ja som veľakrát vlastne tým, že nejak som čítala tie iné kultúry, tak tam mi to tak veľakrát nejak utkvelo v pamäti, že môžeme byť šťastní až tedy, keď budeme bez tých prianí, že to je žitie v tej prítomnosti. Nakoniec vlastne aj v Očenáši sa modlí: buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Takže na základe, keď si zoberieme aj tú modlitbu, tak nemáme tú svoju vôľu. Vždy sa tu deje tá Božia vôľa. My sme si navolili ako duše niečo, čo tu chceme prežiť a teraz to tu prežívame. A nech by sme sa tomu bránili akokoľvek, my z tohto sveta jednoducho nemôžeme odísť, kým si nesplníme ten plán v našej duše. Jedine vtedy, ak by tá duša nejakým tým spôsobom to veľmi nezvládala, tak zrejme je jej dovolené odísť aj skôr. Vtedy vlastne sa páchajú tie sebevraždy. No, takže tak. Toto je moje súčasné učenie. Žiť v prítomnosti, žiť obyčajný život. A potom ešte možno by som k tomu dodala, že niektoré tie videá, čo som aj ja počúvala, že máme robiť len to, čo chceme, tak to je blbosť, pretože ak tu nemáme slobodnú vôľu, tak si nikdy nebudeme môcť robiť len to, čo chceme, alebo čakať na to zamestnanie. Doma sedieť a čakať. Ja si myslím, že keď je človek bez práce, mal by zobrať čokoľvek, robiť to s láskou a s radosťou. A ak teda je mu dané, že sa má dostať ku tomu, čo robí rád, tak je to super. Ale každá skúsenosť je dobrá a ja teda to tak mám, že bez práce nie sú koláče, aj keď niektorí tvrdia opak, pretože my potrebujeme rozvíjať samozrejme aj toho ducha, tou svojou pokorou, tou svojou láskou, ale takisto aj svoje telo. Pretože keby sme nič nerobili, len sedeli a čakali, manifestovali, že čo nám spadne z neba. Večerné holuby z neba nikomu do huby nepadajú, ale musí sa o to pričiniť sám. Takže je potrebná aj tá fyzická práca. Nejaká tá námaha. Aby to bolo v súlade. Telo, duch, duša. No. Takže zase beriem, že niekomu video poslúži. Ako netvrdím, že teraz
nikto nemá meditovať, nikto sa nemá modliť. Ako, ja som si tým prešla, len ja už teraz v mojom štádiu to tak mám, že to nepotrebujem. Chcela som teda, že budem aj mazať, ale nechám tam tie modlitby. Ono. Ešte sú ľudia, ktorí si možno prechádzajú podobnou cestou, kde som bola ja a v tých niektorých situáciách sú tie modlitby veľmi prospešné. A ja, keď som bola veľmi nešťastná, nič mi nepomáhalo, v noci som nemohla spať, tak keď som si trebárs aj od liečiteľa, od Lazareva čítala tie modlitby, tak akože niekedy som ich naozaj tak už precítila, že už mi nešli ani slova, že už len slzy mi išli. To je vlastne to precítenie a dostanie sa do toho tiež, do toho stavu prítomnosti. Takže modlitba ako áno, môže byť, ale nie odriekanie ako verklík, ale vlastne precítenie a tam niekedy nie sú potrebné ani slova. Keď pochopíme, že toho Boha máme v sebe, tak vlastne ku komu sa potom modlíme. Božstvo. Boh tu vždy bol, bude a takisto aj my, ako jeho čiastočky, vždy tu budeme. Tá naša Božia iskra. Takže my nepotrebujeme žobroniť, pretože my toho Boha máme v sebe. Ale môžeme sa rozprávať s tým božstvom v sebe, môžeme sa rozprávať ako s našim naria, s našou dušou, našou duchovnou zložkou. Toto už každý by si mal prísť do toho štádia, ako tomu rozumiem. Takže tak, učím sa s vami. Dá sa niekedy na budúce. Ahoj.